Vidieť vinný svet je len znakom toho, že tvoje rozhodnutie bolo vedené svetom a ty ho vidíš tak, ako vidíš seba. Vojnu spôsobuje len túžba klamať. Kto je v jednote sám so sebou, nemôže ani len pomyslieť na konflikt. Konflikt je len to, čo vidia oči tela. Je nevyhnutným dôsledkom sebaklamu a sebaklam je nečestnosť. Nehľadaj v tom pokoj a porozumenie. Nebuď zradcom nikoho, inak budeš zradcom samého seba. Keď si v láske, nemusíš sa obetovať. Obeta je tam, kde nie je láska a chceš niečo dosiahnuť. Nikdy nenávidíš svojho blížneho za jeho hriechy, ale len za svoje vlastné. Strach je svedkom smrti. Nikto, kto sa považuje za vinného, sa nemôže vyhnúť strachu z Boha. Žiadny útok nevychádza z pravdy. Odpoveď na akýkoľvek útok je odpustenie. Zázrak nepochádza zo súcitu, ale z lásky. A láska je svedkom života. Odnauč sa myslieť si to, čo nie je pravda. Ak si pravdu pýtáš od jej stvoriteľa, tak ju dostaneš. Láska a pravda sú neoddeliteľné. Poďte ku mne, moje deti, ešte raz. Bez takýchto pokrivených myšlienok vo vašich srdciach. Neopúšťajte lásku, ktorá vás plodila v dokonalej bezhriešnosti a stále vás obklopuje náručou pokoja. Milujem vás.